Kia K4 je absolútna novinka od automobilky Kia a je to taký, nazvime to trošku priestranejší hatchback a môže to byť aj nástupca Kia Ceed. Celkom obľúbený hatchback, taktiež aj kombičko v našich končinách. Ja ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa porozprávať o tom, ako Kia K4 jazdí, ako je to auto praktické a či sa vôbec oplatí kúpiť toto vozidlo. Samozrejme pod kapotou je benzínová 1.6 spojená s automatickou prevodovkou. Ešte raz ťa vítam a ideme na to. Dizajn K4 je taký, nazvem to, konzervatívny, strohý, nič zaujímavé. Ešte čo musím trošku skritizovať, že v tejto šedej farbe umyselne som to auto trošku nechal špinavé, je to aj vidieť. No a vyzerá to škaredo v tej takej zlatej farbe, v čom Kia vedie marketing, alebo v iných farbách to auto vyzerá dobre. Nerozumiem, prečo práve novinárske auto dali takto hnusne škaredé šedé auto. Nehovorím, že dizajn toho auta je zlý. Treba to auto ale vidieť v iných farbách. Skúsim do testu stiahnuť fotografie v inej farbe alebo nejaké press zábery tohto auta, aby si videl, ako toto auto vyzerá v iných farbách. Túto šedu absolútne neodporúčam, možno nejaké flitové, nenapadné auto, ale v tej takej ich zeleno-zlatej, tej marketingovej alebo v iných farbách to auto vyzerá celkom zaujímavo, ale zase, ako hovorím, uvidíš na záberoch, 100 ľudí, 100 chutí. Poďme trošku k praktickejším časťam, najmä pod kapotu. Základná motorizácia tvorí 1.0 TGDI, čiže litrový benzínový trojvalec. My máme pod kapotou 1,6 litrový preplňovaný benzínový motor, štvorvalec s výkonom 110 kW, čiže 150 koní, spojený so 7 stupňovou DCT prevodovkou. Poďme k motoru a začnem ako vždy spotrebou. Za testovací týždeň priemerná spotreba kombinácia okresky diaľnica 7,2 litra, mesto taktiež niekde okolo 7-7,5 sa dá jazdiť s normálnou jazdou, no a okresky niekde na úrovni 6,8, 6,7 sa dá jazdiť do 7 litrov. Čo je trošku nevýhoda pri tomto aute, vodiči, ktorí budú mať ťažkú nohu a sú diaľniční stíhači, tak sa spotreba dostane kľudne na 8 až 9 litrov. Tieto hodnoty, čo som povedal, tak sú ustalené pri fakt takej normálnej, bežnej, kultivovanej jazde pri 2-3 pasažieroch a obyčajnej batožine. Samozrejme, ak by toto auto bolo zaťažené, bolo by to trošku väčšie. Čo mi prekáža pri tomto motore je aj tá odozva na plyn a taká trošku tupá diera od spodu. Vyslovene chce to trošku zvyk, že ten plyn treba trošku viac dotlačať, ten motor fakt nejde od spodu, aj keď ja viem, že nemá zase vysoký výkon, vysoký krúťak, ale aj tak veľmi ťažkopádne ide od spodu a zase tá prevodovka je taká spomalená, aj tie rozbehy, aj tie preradenia nie sú častokrát také plynulé. Nebudem kritizovať, že je to zle, zase nie je to úplne najhoršie, ja idem veľmi, veľmi do detailu, ale vyslovene vadí mi tá charakteristika od spodu. Častokrát mu pridáš, potom podradí, vyletí to do otáčok a toto mi napríklad oproti konkurencii trošku prekáža. Čo sa týka nejakých predbiehacích manévrov a tak ďalej, musíš pri tomto vozidle si aj trošku rozmysleť predbiehací manéver. Tá prevodovka je trošku spomalená. Nebudem toto ale nejakým spôsobom kritizovať, toto vyžaduje čisto zvyk. Ak presadneš z nejakého iného auta do tohto auta, že si ho kúpiš, musíš pojazdiť nejaký ten dník, nejaký ten kilometr a je to všetko, čo si jednoducho zafixuješ do hlavy a potom už budeš s tým rátať a budeš dbať na to. Čo sa týka spotreby, za mňa fajn, tá prevodovka fakt mohla byť trošku lepšie odladená, aj trošku, aby to išlo viac od spodu. Treba si ale na to zvyknúť, ja som si na to zvykol a teda už je to v pohode. Zase keď zoberiem budúci týždeň ide auto, elektromobil, tak zase si na to budem zvykať, to je trošku horšie. Poďme do kufru.
Batožinový priestor tohto vozidla nebude silnou stránkou oproti napríklad Octavii. 438 litrov, čo je výhoda, nie je nejakým spôsobom členitý, nižšia nakladacia hrana, je to klasický obdĺžnik, čiže dá sa tam pekne naukladať batožina, je trošku nižší, keď tam je pláto, pri najhoršom dáš pláto von. Ten batožinový priestor je trošku menší, ako som hovoril pri EV4, je to na úkor miesta na zadných sedadlách, zase tam je viac miesta. Nie je to pre tých, ktorí, ako vždy hovorím, chcú šnicle, bedničky, chodiť na nejaké tieto výlety, ale myslím si pre nejakých bežných ľudí a tak ďalej 438 litrov zase uvidíš na záberoch, úplne bez problémov sa tam zbalíš. No ale poďme sa pozrieť teda na zadné sedadlá, pretože na zadných sedadlách je veľmi veľa miesta. Nastupovanie do tohto auta, či predu dozadu, nebude silná stránka, pretože to auto je fakt nízke. Aj to nastupovanie, musíš sa ohnúť, trošku ohnúť aj hlavu a následne nastúpiš. Už keď sedíš vzadu, sedím sa za sebou, mám 176 cm, pred kolenami pol metra, priestrannosť pre dvoch zadných cestujúcich veľmi veľa, povedzme ako v Superbe je trošku viac. Je to tu vzdušné priestranné nad hlavu, dve zápestia, 1,5, dve zápestia. Je to tu priestranné. Je tu vyšší tunel pre tretieho cestujúceho zadu, už to bude také možno trošku horšie, ale to asi ráta každý vo vozidle tejto triedy. Ale celkovo silnou stránkou tohto auta bude fakt priestrannosť na zadných sedadlách, čo môže byť zaujímavé aj pre taxikárov napríklad, alebo pre nejakých ľudí, ktorí potrebujú mať, ale aj pre rodiny s deťmi, že tie deti ti neokopú sedadlo, a ak by aj áno, tak zadná časť predných sedadiel je plastová, takže to úplne jednoducho umieš. 1,5 litrová fľaška sa zmestí do dverí, to je veľmi dobré, no a sú tu samozrejme dvakrát USB-C porty vzadu, takže poďme dopredu. Sedím v prednej časti v Kia K4, oproti EV4 to už je tu také, mi to príde moc plastové, čo ma trošku mrzí. Tá EV4 bola celkom dobre spravená. Tento volant ergonomicky dobré, je dizajnovo podľa môjho názoru strašný a taká jak kupola. Aj tie tlačidla nie sú rovno, ale sú takto dole, že ten stred je airbag alebo trúba je trošku vydutý dopredu. A mne to aj vadí pri ovládaní. Čo musím vychváliť aj ergonomia posedu. Keď si nastavím správny posed, tak jednoducho chytím volant, nepotrebujem si odkladať niekde ruku, vydržím ho držať veľmi dlho, 3/4 tak jak mám, poblízku hneď displej, páčky, veľmi dobré, dizajnovo pekne spracované ovládanie klimatizácie. Toto, ten, kto to navrhoval, klobúk dole, palec hore, veľké, prehľadné, dizajnovo pekné a tuto mám taký maličký displej, ktorý ale je dobre ovládateľný, čiže aj tuto hneď rukou alebo tlačidlami, toto je fajn. Aj ovládanie hlasitosti, infotainmentu, tuto niekto rozmýšľal. Pri celkovej tej ergonomii tu je super. Veľa odkladacích miest, čo taktiež chválim, páku prevodovky v Kii už by mohli zmeniť, lebo toto používali ešte v 80. rokoch americké autá a pomaly by som možno aj v 70. To mi tu strašne prekáža tá páka. Ja osobne by som si ju vymenil, lebo je to otras. Iná celkovo ergonomicky výborne spracované. Tu hore sú mäkčené plasty, zo spodu tvrdé. Sú tie plasty ale tak spravené, že sa aj dobre čistia. Ja už teda som si vyskúšal tu mať od dieťaťa sedadlo pred spolujazdcom, alebo teda plasty pred spolujazdcom zašpinené. Jednoducho vlhčenou úterkou to takto pretreš, dá sa to ľahko udržiavať, čo je super, hlavne pre rodiny s deťmi. Bezdrôtové nabíjanie, veľa odkladacieho miesta, ergonomia, sedadla pohodlné, to je výborné. No a zase čo pri K4 a EV4 mi vadí, tak je zase táto clonka, že jednoducho stále mi tu vadí. To je zase ale na moju postavu, to nemusí každému prekážať. Že infotainment taktiež dobre spracovaný. Tu jednoducho sú tu nedostatky v tom aute, v interiéri, ale detailné.
Ale niekto tu rozmýšľal a je to tu jednoducho cítiť a to ma na tom baví v tom interiéri. Takže toto aj mamičky s deťmi, všade sem dajú veci, vedia si tu odložiť, ale aj kdokoľvek iný, aj menej technicky nároční ľudia si myslím, že to budú všetko zvládať. A vyzerá to aj okrem toho hnusného volantu, vyzerá to pekne. Poďme ale ďalej. Ako jazdí K4? No a celkom dobre. Samozrejme, tí, čo sú zvyknutí napríklad na ProSeat alebo na nejakú športovú jazdu, lebo to auto vyzerá nízko, široko a teda je to vo verzii GT Line, mohol by si človek myslieť, že to bude jazdiť športovo. Opak je pravdou, to auto nejazdí športovo ani agilne, je veľmi dobre odlučnené. Podvozok, ako vždy hovorím, na priečných nerovnostiach má trošku problémy, ale na naše cesty dobre spracovaný. Riadenie je preposilovanejšie, čo zase nekritizujem celkovo k tomu charakteru vozidla a naladeniu, tomu odlučneniu, odlučne podvozku, aerodynamické odlučnenie od valivého luku kolies a nadstavenie komfortnosti toho podvozku, to riadenie je také, že veľmi ťa nespája s tou cestou. Čo zase na jednej strane mne prekáža, lebo ja mám rád komunikatívne auto, na druhej strane, keď s tým autom jazdíš pravidelne, tak je tam určitá miera komfortu a neunavuje ťa to. Takže celkovo ja to nekritizujem, lebo to auto je nadstavené na jednej strane ako hltač kilometrov, každodenný taký užívateľ a príjemný spoločník a myslím si, že tá Kia K4 bude veľmi dobré každodenné auto pre bežných ľudí, pre rodinu, pre firmy a kohokoľvek iného. Takže toto nebudem kritizovať, na čo je to auto určené, tak je si myslím dobre spracované. Nebudeš s tým obmetať cesty, nebudeš jednoducho najrychlejší, ale nikto to od tohto auta neočakáva, to je gro toho. Čo ale povedať k elektronickej stabilizácii vozidla? Skúšal som to v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu, iba tak narýchlo v rámci nejakej pauzičky. Je to dobre spracované, je to na dobrej úrovni na dnešnú dobu, či už je to pomáha zvládať šmík alebo do určitej miery mu zabrániť. Samozrejme, toto nebudem kritizovať, či už Hyundai, či Kia. Tie technológie majú dobre spracované. Je tu adaptívny tempomat, ktorý funguje dobre. Držanie v jazdnom pruhu, to je trošku také strohé, že niekedy to moc tak pláva po tej ceste. Adaptívny tempomat funguje dobre, takže tá aktívna bezpečnosť v tomto vozidle je vzhľadom na triedu a cenovku vozidla na dobrej úrovni. Čo sa týka ceny tohto auta, tak necelých 31 000 eur, čo si myslím, že oproti konkurencii Golf alebo Octavia je to na celkom dobrej úrovni. Kia K4 je dobrý spoločník na každý deň. Je to auto, ktoré na jednej strane nemá veľký batožinový priestor, motor, ktorý musíš si na ňo zvyknúť, tá spotreba nie je zrovna najnižšia, sú auta, ktoré urobia aj po 6 litrov spotrebu. Na druhej strane je to auto, ktoré bude veľmi príjemným spoločníkom na každý deň. A je to práve o tom, ako kedy bola Octavia alebo Golf. Kúpil si to človek, ktorý potreboval normálne auto, normálny hltač kilometrov a poprípade presúvadlo na bežný život. To auto mal 6, 7, 8, 10 rokov a potom si kúpil druhé auto a myslím si, že toto auto to spĺňa. Veľký priestor, dobrá ergonomia až na ten volant, dobré odlučnenie, zaujímavý podvozok, riadenie, kombinácia podvozku s riadením na každodenné používanie a to auto má zmysel fakt na to bežné používanie pre bežného človeka, do práce, firemné auto, aj policajti by ho mohli mať. Takže ak sa ti to auto páči najmä dizajnovo a máš na to rozpočet a hľadaš auto na každý deň, pozrel by som určite po K4. Pokiaľ si pretekár, jazdíš rýchlo, nerob to na cestách, tak by som možno pozrel ProSeat alebo nejaké úplne iné auto. Je to samozrejme na tebe. Správaj sa bezpečne na cestách, buď zodpovedný, no a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.